Mám Barryho Owen. Ne. Je to môj náhradný účet, vidíte, že mám 978 trofí, ale prichádza to sem. Podľa názvu videa ste to počuli. Viem, 76 gemov, ale jak som hovorila, je to môj náhradný účet. Sem, keď idem do môjho hlavného účtu, tak to ma čaká docela dosť gemov a to je presne toto. 301 gemov a v tomto videu ich minieme, no nie všetky, ale minieme dosť veľkú súčiastku a kúpime si Mythic Skin. A viem, že sa to moc neoplatí kupovať Mythic Skin, ale čo už. Strašne sa mi páči ten skin a fakt, je to dobré. Teraz pušujem Dynamika a mám ho na 20 ranku. Chcem ho pušnúť na 25, potom dať tohto Edgara, Edgara na 20, na Ghost 3, lebo mám zdiel na Bronze 3 a chcem mať Sea of Brawl Stars, alebo jak sa to volá, Seu, neviem. A pušol som aj Mortisa na 25 a mám ho na Silver 2, takže podľa mňa je to fakt dobré, ale idem už to kúpiť, čo hej, strašne som napätý. Viem, že to moc vôbec viem, že sa to vôbec neoplatí. Lepšie je, keby som si kúpil trebárs kredity, ktoré tu budú určite, tak za mesiac najbližšie. Áno, Mythic Skin je za 200 gemov. Viem, aj toto je Mythic Skin, aj toto, aj toto. Počkaj, nie, toto nie je Mythic. A viem, že to je Mythic Skin, ale toto si fakt nejdeme v dnešnom videu kupovať. Ale my ideme tohto. Minotaur Bull. Vyzerá to tak, že keď na to kliknem, takže iba BOOM. Ale nie, on na začiatku ešte pobeží. Pozerajte sa. Ja to budem kúpať cez shop asi. Ja som nič to. A môžem si ho kúpiť aj sem, ale pozerajte sa ako. To je Lion Bull, ale takto si nejdeme. Pozerajte sa. On tak pobeží a to my nevidíme v tom shope. A ja sa to idem asi kúpiť cez shop. Takže v tomto videu si utráčim 199 gemov, čo mi zostane 102 spadol. A viem, mohol sa získať aj zadarmo, ale to 10 dostali celého sveta, ktorí to hrajú a ktorí urobili také jedno video. Čiže ja už som sa pokúšal zapojiť do súťaže 1 milión gemov, nevyšlo mi to, takže už som zazmeril s tým, že už nedostanem nič. Takže idem na to. Okamih. OK, to je také, ale ja som si ho bola zlý. Wow. Strašne pekný skin. Mne sa strašne páči. A je to... Nemaj gemy. 102 gemov. Ne. Ja som úplne hotový. OK. Dám si... Je to pohľadá ikona. Ja som sú títo... Braleria. Tuto je. Strašne dobré. OK. Ja to nemôžem uveriť, že som si to kúpil. Samozrejme, v dnešnom videu stojí. Free. A ja som si to tam zobral. Je niečo free v shope. Aha, to som ja dostal. OK. Dobre, mám tu aj spray dokonca. Neviem, že či to zabudli dať k tej oferke, alebo neviem čo. Ale mám tu aj spray, lebo to by nebola predsa dobrá oferka, keby sme nemali ani spray. A je to fakt super. Ja s tomuto nemôžem uveriť. Takže ja si idem dať tie piny a aj ten spray.
OK, idem sa s tým zahrať, ale toto je strašne pekný skin. Toto je normálny bull a... Normálne som... Tak. Strašne pekný skin. Musím uznať. Pekný skin, ako neviem čo. Niekomu sa možno nepáči, viem, ale mne sa strašne páči, takže je to aférka, ako neviem čo. Ja som úplne rozhodený. A nemusí byť strašne, že oh my god, to je nejaký youtuber, čo má taký drahý skin. Ale jo... To jak vyzerá? Keď... To je krásne normálne. Čo strieľa vôbec? To je strašne pekný skin. Čus. Super. No tak okej. Ale mne sa extrémne páči. Normálne som šťastný, ako neviem čo. Oh my god. To je strašne pekný skin. Tak to dúha. Ešte tam pod mapou. Aj tam. Strašne sa mi páči tento skin. Podľa mňa je tento skin jeden z najkrajších, ktorý kedy vydal Supercell alebo Brawl Stars. Takže pozor Mandy. OK. Takže dislike. Strašne páči tento skin. Wow, tu môžete vidieť úplne všetko, napríklad ako strie. Ako má ulti? Mne to je jedno. Tak tu už ide o inom. Nie je to skoro vôbec zmenené. To je dobré. Dobre, ale nechcem nič hovoriť. Ale tak halo zase. Je po mňa. Keď dáme Ja som vedel, že... Ja toto sa nedá. Nech ide hore, nech ho strieľa hore. Ja proste už viem všetky veci. Varoval som Mandy, varoval som zase. Povedz, kto by tam dával ulti, keď má on ulti. Sorry, ale tomuto musím dať dislike. Dobre, nechcem byť fakt toxický, ale tento si to zaslúžil. OK, dobre. 3 na 1, fakt super hra. Superová hra. Prvá hra. Ale zase nebuďte ako neviem kto. No dobre, GG. Počkaj, aspoň uvidíme, ako má prehru. Ako má animáciu, keď prehrá. Tak neuvedeli nič. Dobre. Ale mňa zaujíma, ako má animáciu, keď prehrá. Keď teraz sa pozriem na YouTube, no tak bude úplne... Ja som sa vrátil teraz do dovolenky, takže tam buď bol fakt super internet, ale nebol signál, alebo bol super signál, ale nebol internet. Takže ja som sa... Niekedy bolo, že slabý signál, ale bol signál a aj internet, ale tak... No je po mňa. Tik ma dá. Najsilnejší brawler. Pre Brawl Stars ma dá. A takže sa dá pochopiť najsilnejší brawler. Dobre, sme sa dápe. No sorry, ale ja dávam také tesnotky s bullom, že hej no. Ja bola ako moc nemusím, hej, ale tento skin som tam nemohol nechať. Takže, no dobre, urobil som na nič rutinu a je po mne. Čus! OK. Kde je Tik, najsilnejší brawler? Kladete sa Stu alebo Tik? Jasne, že Tik vyhrá. To sa dá pochopiť. Tik je proste borec. Ale musím dať like, lebo fakt super hral. Takže fakt Tik, rešpekt ku Tikovi. Do komentáru napíšte Tik borec. Takže hej no. Aspoň dúfam, že mám zapnutý komentár. Že môžete písať. Tik si borec, ja viem. Ale väčšinu damageu dal Tik, nie Piper. Piper on vyžral a Tikovi kill.
Ale akože strašne sa mi páči ten skin. Ten skin je brutál. Ok, mám startupke tu voľovať. Znovu mám dislike, ja som chcel ťuknúť na like. OK. Exit. OK, super. Ja sa ako teším, že to není rare, pretože ja mám strašne veľa rare skinov. Rare startupov v týchto daily. Takže jo, ale ona by som tiež dosť chcel. A samozrejme sem až. Ja si nechcem switchnúť na Barryho, pretože Leon a Barry to je úplne niečo iné. A ako... Barryho mám na mojom náhradnom účte, to mi bohate stačí, lebo sa za neho môžem hocikedy zahrať. A to robím takto, Spercel, idem do settings, idem do logout a potom dám play without a som v mojom náhradnom účte. Takže hej. Za Barryho sa tiež dobre hraje, ale my teraz sme dneska prišli zisťovať Minotaur Bulla, čo je fakt pekný skin, jak som už hovoril. A wow. Haló? Počkaj, ešte raz. Skade si vybral tú zbraň? Prečo si ju vybral zo zadku? Ako... Haló? Prečo si ten Bull vybral tú zbraň zo zadku? Môžem to niekto povedať? Počkaj, nie, to nie je pravda, to nemôže byť pravda. To nie je pravda, nemôže, preto si vybrať zbraň zo zadku. Nie. On je proste kúzelník, on si proste zo zadku vybere zbraň. Ako keby, si predstavte, že ste na kúzelníckom divadle, hej, tam máte, že kúzelníka, hej, on tam príde, zobere zo zadku zbraň. Dobrý kúzelník, čo? Ale reálne, ale halo? Jak si ten Bull vyberá zo zadku zbraň? Ok, ja už sa k tomuto nebudem vyjadrovať, ale ok. Happy Melody je tiež v tom... Vlastne už sú 3 skiny, nové skiny v tom... jak sa poviem... Brasto pre Minotaur Bull, potom Happy Melody je Ranked skin, Rankedy tiež rád hrajem a už som na Gold 2. Ešte som vám neukázal, čo mi padlo do Silver 3. Nikto nič nevidel, vôbec sa mne dal Minotauru. Teraz som mal tú animáciu. Teraz som mal pred očami. Ok, dobre. Ja som vám chcel ukázať, čo mi padlo. Mne padlo toto. Není to ako nič moc, vidíte, že to je ranked. A fakt mi to zapadlo z ranked sardropu. Ale neviem, sa moc nepáči, mi sa viacej páči radšej toto, hej. Ale tak OK. Ja sa strašne teším napríklad na toho aj Rika, ktorý bude Hypercharge skin. Ideme hore, no tak to sú Hypercharge skiny, kde len Godzilla Bass a bude tu aj ten Hypercharge Rico. Neviem teraz, ako sa volá presne, ale viem, že tento Bull je Minotaur Bull. Aj som, vidíte, Minotaur Bull. A jo! A OK, pôjdeme toto kolo a uvidíme, ako rýchlo to dáme. Chcel by som ešte vám ukázať, ale keď to nestihneme, tak vám iba ukážem, keď prehrám. No tak akú má animáciu. Takže jo. A strašne sa mi páči tento skin. A ešte by som chcel vytroliť môjho kamoša, pretože ten skin sa dal získať aj zadarmo, jak som hovoril na začiatku videa. Ale ale neviem, že či mi úplne nadskočil, lebo on vie, že som mal 301 gemov a teraz mám 102. Takže GG, ale je po mne. Gády. OK, takže on proste iba tak sa naštve, že už nevie proste z zadku vybrať ďalšiu zbraň, no tak sa proste naštve. Sorry, ale to by bolo dobré, keby nevedel.
keby... OK. Je showdown. Poprvýkrát som takto chcel showdowne. Ach jaj. Desiatkový Leon za prvé Rare proti Legendary a za druhé 0 Power versus 10 Power. Takže ako ja moc neviem, ale som druhý, takže ja som s tým spokojný. Viem, že toto bude docela dlhé a pušovať, lebo chcem ho pušnúť, keď mám na neho takýto krásny skin a OK. Proste chcem ho pušnúť, určite si ho vymaxujem, najskôr chcem ale pušnúť toho Dynamite, ešte ho potrebujem vymaxovať, keď to nestihnem ho vymaxovať, no tak a budem mať skôr speed rank, pôjdem potom tohto na Edgara, na ktorom už mám na maxe, mám na ňom aj Hypercharge, kúpim si ešte na ňoho geary, takže 2000 coinov úplne minus a potom, keď už budem mať Gold 3 na Edgara, no tak myslím, že už by som mohol mať nejaké PowerPoint aj coiny na tohto Bulla a takže dúfam, že sa vám toto video páčilo, uvidíme sa pri ďalšom videu a satiaľ. Majte sa a fakt, tento skin je dosť dobrý, pretože si vie vytiahnuť zo zadku zbraň.